Dobrý deň, dámy a páni. Dneska si ideme zahrať Brawl Stars. A inak urobil som pre vás to video kvôli tomu, pretože ste mi dali aj odber, tak bol to od vás veľmi milé. A prosím vás, jak dáte teraz, prosím vás, dajte teraz tiež odber. A napíšte do komentárov demo s veľkým D. A ja vám dám na to srdiečko. Like. Dobrá, jde se na to. A inak ja som ešte nehravel, dajte aj mne odber. Jak chcete. Napíšte do komentárov ešte, že či máte radi Brawl Stars. Že či je to vaše pre vás dobrá hra. Že či vás baví. Je po nás. Sakriš. Tak toto sme prehrali, to ste nič nevideli. Chcem to povedať tak, že dneska budem hrať dovtedy, keď nevyhrám. Super.
Tiež to myslím ako ironicky. A ak chcete zase, aby som urobil ďalší diel, dajte naozaj ten odber. Čo nevadí. Dám si taru a dúfam, že vyhrám. Asi iba môj hráč to dá. Ten ďalší diel, ten budúci dozadu diel bol lepší. To musíte priznať, tam som viacej vyhrával. A tam. Tak si dám odgára. Ty koky, toto bude. Mám. Takže back on the grind. Bude to asi chrám potom to znamená Mortisa. Takže jak dáme win, no tak si ho už nemôžem dostať, že jak dáme win, no tak už musím inak a musím sa starať do ďalšie videa. Možno urobím ešte aj fotné pár ďalšie.
YOLO! Taky šťastný mám. A když jsem prohrál na tom nejště. To je když ho mám těž. Tak vyzerá. Teraz si dám Mika. Nyní už si hrám, protože před pár dňami jsem si to tím zapol. No včera. A vyhrál jsem s tím, tak doufám, že to nepočítám. A dobrý, ano, uvítáváme na toto patok. A už jsme preč. Takže po dvoch tak si dávat do boxičí, že je to v tom výhoda, co si při sebe. U nás už si mě vyhrám. Proto brokovi jsem nemal s ním šanci, tak dám ještě jedenkrát playing again a jdem. Musím se vyhýbat. Testing, down, down, down.
dobré. Sice dá sa to podať, že som vyhral prvé co na druhom mieste. Ja sa zaujdem, čo mám bele. Skôr to chýbam. Teraz musím vyhrať. A nebojte sa, ja rád robím videa. Tak vyhrali sme. No one beats the golden arm. Come on, let's go, gang. Tak čaute. A dajte naozaj ten like a odber, nech bude ďalšie video. Tak čaute, dámy a páni. A idem to vypínať.